Práve sa dozváral čerstvý a voňavý vianočný stromček na prvú adventnú nedeľu, v ktorej ti chcem popriať hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a porozumenia počas celých sviatkov a aj celého budúceho roka. Ja som si do dielne, ktorá je prázdna, nezastrojená, pozváral aspoň tento vianočný stromček a dúfam, že si pod ním v štedrý večer nájdem zo pár darčekov, napríklad nejaké to vybavenie dielne by sa mi určite zišlo. Takže poďte sa so mnou pozrieť na dnešné video, v ktorom budem zvárať tento prekrásny stromček na zváračskom stole GPPH. Začíname!